Nech je pochválený Pán Ježiš Kristus, Ave Maria. Dovolte aj pozdrav, šalom, pokoj vám všetkým, ktorí ste ľudia dobrej vôle, ktorí budete pozerať toto nasledujúce video. Milí priatelia, po dlhšom čase sa vám ozývam a v tomto videu práve z dôvodu, že sa nám začal jubilejný svätý rok 2025 a v tomto jubilejnom svätom roku sa, tak ako pápež František otvoril brány jubilejné na patriarchálnych bazilikách a tak ako vlastne aj biskupy v jednotlivých diecézach určili určité chrámy, v ktorých je možné získavať mimoriadne jubilejné odpustky, ale takisto aj Svätý Otec, ktorý určil tie možnosti, ktorými je možné získavať tieto jubilejné odpustky. Práve z tohoto dôvodu sa vám ozývam v tomto videu, ktoré myslím, že je veľmi dôležité. Práve z toho dôvodu, aby sme začali prosiť o milosrdenstvo a o odpustenie. S tým dôvodom, aby mohol viac zostúpiť Duch Svätý na nás. Pretože naozaj ten čas, ktorý máme teraz pred sebou, je tak veľmi, veľmi dôležitý. Je tak veľmi, veľmi strategický. Naše životy sa nachádzajú na takom rozmedzí. Vidíme teraz aj viaceré situácie, ktoré sú aj v našej cirkvi, aj svetové, aj politické, ktoré sa nachádzajú v takej rozhodovacej fáze a mnohí sa pýtajú, čo bude ďalej. Kade vykročíme, kade pôjdeme. Všetko závisí od toho, aký bude náš vzťah k Pánovi. No a keď nám nebo ponúka tento jubilejný svätý rok, ono to vždycky bývalo tak, aj keď si naštudujete aj v Starom zákone, keď boli jubilejné roky, tak sa zmázávali dlžobné úpisy. Všetko sa vysporadúvalo. Robil sa nový začiatok. Čiže to znamená, že to má veľmi veľký význam v duchovnom aj v tom materiálnom prostredí. A my to využíme naozaj celou svojou silou, aby sme začali Pána prosiť o milosrdenstvo, začali Pána prosiť o odpustenie. A veľmi by som vám chcel doporučiť, aby tí z vás, ktorí môžete pristupovať ku svätej spovedi, aby sme si dali veľké predsavzatie, že pravidelne, aspoň raz za mesiac pôjdem na svätú spoveď. Najlepšie v tom prvopiatkovom týždni na prvý piatok, to je úžasná tradícia, ktorú v našej katolíckej cirkvi máme. Tí, ktorí môžete sa spovedávať. Ale aj tí, ktorí nemôžete sa spovedávať, že máte nejakú prekážku ku svätej spovedi, veľmi naozaj často si vzbudzovať ľútosť nad hriechmi. Veľmi často si vzbudzovať naozaj takú ľútosť, že Pane, odpusti mi, zmiluj sa nad všetkými mojimi previneniami. Toto je, čo sa týka viny. Ale my vieme, že hriechy majú aj svoje dôsledky. A počuli sme to naozaj aj v tej bule, sme to čítali, ktorú vydal pápež František a takisto aj v pastierskom liste otca arcibiskupa Stanislava Zvolenského. No a práve preto využíme ešte tú možnosť, aby sme si prosili o milosrdenstvo odpustenia trestov. Alebo odpustenia, tak ako tam bolo napísané, tých jaziev, ktoré vlastne ten hriech zanecháva, tých dôsledkov hriechu, ktoré sú. My ich všetky nevidíme, ale Boh ich vidí. A je to presne tak, že keď urobíte niečo zlé, rozbijete nejaké okno, tak mama vám môže odpustiť, otec vám môže odpustiť, že ste, s loptou rozbili nejaké okno. Ale to okno treba zaskliť. A to sú tie dôsledky. Vina je to, že mi odpustí rodič, ale to, že to treba napraviť, že tam treba urobiť naozaj nápravu, že sa to musí dať do pôvodného stavu, tak tam niekto musí prísť, niekto to musí zaskliť, niekto to musí zaplatiť. A milí moji, toto je taký chabý príklad, ale pomôže nám práve v odpustkoch, pochopení, že ono nejde o matematický vzťah, účtovnícky má dať dál aj v odpustkoch, že niečo urobím a už mám tie odpustky a už som to urobil. Ale tu ide o vzťah lásky, pretože v tom jubilejnom roku my môžeme získať milosrdenstvo a odpustenie aj tých dôsledkov hriechu za naozaj
aj zástupne, aj za druhých ľudí, že možno, že sú v rodinách, alebo možno, že je v rodinách aj len jeden človek, alebo dvaja, ktorí sa tak viacej modlia, možno druhí ešte hľadajú cestu k Bohu. A potrebujeme prosiť aj zástupne, čiže my môžeme poprosiť naozaj o to milosrdenstvo aj za celú našu farnosť. My môžeme poprosiť o to milosrdenstvo aj za celú našu obec, za naše mesto, za celú našu krajinu. A najmä by som pozval k tomu, aby sme prosili o milosrdenstvo a odpustenie aj za tých, ktorí neprosia. Hej, tam, kde je to srdce už veľmi kamenné, že je to srdce už veľmi zatvrdnuté. A ten človek si povie, ja nemám hriech, ja nič nepotrebujem, dajte mi pokoj. Práve vtedy, práve za týchto ľudí prosiť aj zástupným spôsobom. Milí moji, prečo tak veľmi urgentne a naliehavo hovorím o týchto veciach? Je to preto, lebo teraz je ten čas. Je to preto, lebo teraz je ten čas. Keď nám tento čas, tento moment, keď nám ujde, my nebudeme môcť prijať milosti ďalšie, ktoré má pre nás Pán pripravené. Lebo ľútosť a kajúcnosť je prvým stupienkom k tomu, predpokladom, aby prišli vyššie Božie milosti, aby sa na nás mohol naozaj hojnejšie vyliať Duch Svätý. Aby sa mohli v našich životoch poposúvať veci, ktoré boli možno dlho zamotané, ktoré boli možno dlho zabrzdené, ktoré sa nikam nehýbali. A viete, toto je práve ten čas. A ja by som vás veľmi, naozaj veľmi, veľmi chcel tak povzbudiť, aby sme využili to všetko, čo nám nebo dáva. Ak máte možnosť, ak máte vo svojom okolí ľudí, ktorých môžete osloviť, ktorým môžete zavolať, alebo ktorým môžete sprostredkovať aj toto video, prosím vás, urobte tak, aby sme sa motivovali, aby nám Pán dal veľkú horlivosť, aby sme to naozaj urobili. A toto video bude dostupné len 7 dní. Bude dostupné len vlastne 7 dní. Takže prosím vás, urobme naozaj to, že by sme sa podelili, že by sme to spravili, že by sme jednoducho sprostredkovali tieto informácie, že by sme motivovali aj ľudí v našej farnosti, v našej rodine, v našom spoločenstve, kdekoľvek budeme v našej práci, alebo koho nám Pán dá, že stretneme a koho nám pošle do cesty. Jednoducho urobme, čo bude v našich silách. A Pane Ježišu, ja ťa vrúcne prosím, Duchu Svätý, ja ťa vrúcne prosím, aby si teraz zostúpil na nás a aby na nás zostúpil aj duch kajúcnosti, duch ľútosti za naše hriechy. A aby sme pochopili, ako veľmi veľa môžeme získať práve v tomto jubilejnom svetom roku 2025, ako môžeme pomôcť samým sebe, našim manželstvom, našim rodinám. Milí moji, toľko manželstiev mi hovorí, že sú na pokraji rozchodu, že to má človek slzy v očiach, keď naozaj toto počuje, že ľudia, ktorí predtým žili normálnym, usporiadaným spôsobom života, a teraz sa to rozdeľuje. Milí moji, nenechajme toto plynúť, nenechajme plynúť temnotu ďalej, ale urobme hrádzu práve tým prvým krokom, že začneme konať práve toto pokánie a vyprosovať si milosrdenstvo Božie, odpustenie aj trestov, aj vín, aj trestov. Pane, prosíme ťa, rozjasni nad nami svoju tvár a zošli na nás ducha naozaj ľútosti, ducha pravého pokánia, ducha pravej ľútosti, ducha skrúšeného. Otvor, prosíme, naše oči, aby sme neboli slepí. Nech každá zaslepenosť, nech každá hluchota, slepota odíde od nás do pekelnej priepasti. Nech sa nikdy viacej nevracia späť. Prosím, aby Tvoj Svätý Duch nás uschopnil, aby nás otvoril, aby sme videli, vnímali, aby nám ukázal, kde sú naše viny, kde sú naše hriechy a za ktoré oblasti treba najviac odprosovať a prosiť o odpustenie, aby naše rodiny mohli potom aj celá krajina naozaj zakúsiť väčšiu Božiu milosť, väčšiu prítomnosť Ducha Svätého a väčšie Božie milosrdenstvo. A o to si veľmi, veľmi prosíme. Príjmite teraz na záver k tomu Pánovo požehnanie. Pán s vami i s duchom tvojim.
na príhovor preblahoslavenej Panny Márie Sedembolestnej, patronky Slovenska, svätého Jozefa, jej ženicha, anielov, archanielov, vašich nebeských patronov, anielov strážnych, vašich krstných i birmovných patronov a patronov aj farností, v ktorých sa nachádzate. Nech vás požehná, nech na vás zošle ducha kajúcnosti, ľutosti, nech na vás zošle takisto ducha pravého pokánia, pravej premeny. Nech na vás zošle ducha aj horlivosti v konaní v tomto jubilejnom svetom roku. A nech vás od všetkého zla, od zatvrdnutosti srdca, nekajúcnosti alebo zatvrdnutosti mysle oslobodí všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Choďte v mene Božom. Bohu vďaka a teším sa na vás pri ďalšom videu, ktoré s pomocou Božou dúfam, že skoro uzrie svetlo sveta. Nech je pochválený Pán Ježiš Kristus. Ave Maria a Šalom.